Není takové ono nie. Nejdeme natáčať na Senábožko. No, snažil sa. Každý počúva. Zlisto. Zaberím. Teraz natočíme Dominiku, Katku, Mňa. Som dozadu. A teraz už základnú. Naše úžasné náboženstvo. Čo vy robíte? Aby sme si to nemuseli opisovať, tak si to natáčame. Píšete ako Peťan. Prosím? To bola ona? Ja. Kto?